Vítajte v krátkom návode na nastavenie kosačky Vision Cloud. Prejdeme si obsah balenia, inštaláciu nabíjacej stanice, prípravu trávnika, pripojenie k aplikácii, aktualizáciu softvéru, mapovanie trávnika a základné nastavenia kosenia. Poďme na to. V balení nájdete samotnú robotickú kosačku, akumulátor, nabíjacie stanicu, napájací kábel, montážne skrutky, imbusový kľúč a návod na použitie. Pred začatím práce sa uistite, že máte všetky tieto súčasti k dispozícii. Inštalácia nabíjacej stanice. Prejdite na miesto, kde chcete umiestniť nabíjaciu stanicu a skontrolujte signál Wi-Fi na svojom telefóne. Kosačka vyžaduje stabilné pripojenie k Wi-Fi v blízkosti stanice, preto ju neinštalujte na miestach so slabým signálom alebo bez signálu. Ako náhle je trávnik pripravený, môžete začať s inštaláciou stanice. Stanicu môžete umiestniť na akékoľvek miesto so silným signálom Wi-Fi, dokonca aj pod prístrežkom, kde je pripojenie k ERTK Cloud blokované. Začnite so stavením nabíjacej veže a základovej dosky. Umiestnite stanicu na rovný povrch a uistite sa, že sklon nepresahuje 5 stupňov. Skontrolujte, či je QR kód na stanici čistý a ľahko naskenovateľný. Umiestnite stanicu tak, aby jej predná strana smerovala do voľného priestoru a ponechajte pred ňou aspoň 2 metre voľného priestoru. To uľahčuje správne dokovanie. Ak je stanica umiestnená blízko steny, ponechajte asi 5 cm odstupu. Po nastavení všetkého pripevnite základňu k podkladu pomocou 8 priložených skrutiek. Potom pripojte napájanie. Stanica je pripravená, ako náhle uvidíte trvalo svietiace zelené kontrolky napájania a trvalo svietiace modré kontrolky signalizujúce pripravenosť Wi-Fi na párovanie. Príprava. Pred prvým použitím kosačky je potrebné pripraviť trávnik. Najskôr pokoste trávu bežnou kosačkou na výšku menšiu ako 10 cm. Potom odstráňte káble, kamene, hračky a ďalšie predmety, ktoré by mohli kosačke prekážať. Pripojenie k aplikácii a aktualizácia softvéru. Ak chcete pripojiť telefón, nechajte kosačku v dokovacej stanici. Uistite sa, že úroveň nabitia batérie presahuje 50% a skontrolujte, či je signál Wi-Fi silný. V telefóne zapnite Bluetooth a Wi-Fi a vyberte sieť 2,4 GHz. Kosačka sa nepripája k sieťam 5 GHz. Ak s Works Landroidom práve začínate, stiahnite si aplikáciu Landroid. Otvorte aplikáciu, kliknite na Add Landroid, podržte tlačidlo napájania, aby ste zariadenie zapli a potom stlačte tlačidlo OK, aby ste zadali predvolený kód 0000. Podržte tlačidlo Štart po dobu 5 sekúnd. Ako náhle sa na displeji objaví APP, kosačka je pripravená na spárovanie. A potom naskenujte QR kód na krytie batérie, aby ste otvorili konfiguráciu Wi-Fi. Zatvorte kryt batérie a ťuknite na Battery Cover Closed. Ťuknite na Already Installed, ak ste vykonali predchádzajúce kroky a nainštalovali nabíjacie stanicu. Zadajte heslo k sieti Wi-Fi 2,4 GHz a ťuknite na Connect. Kliknite na Allow, aby ste povolili prístup k miestnej sieti. Ako náhle sa na telefóne zobrazí Connected, kliknite na OK na potvrdenie. V aplikácii kliknite na Firmware Update. Počkajte približne 10 až 15 minút. Aplikácia zobrazí priebeh a informuje vás, keď bude proces dokončený. Ako náhle obe kontrolky na veži svietia zeleno, je Vision pripravený zmapovať trávnik a začať kosiť. Ak váš model pokrýva plochu od 0,3 do 0,5 akra, je vybavený technológiou Radiolink. Tá zabezpečuje pripojenie aj tam, kde nie je Wi-Fi. Ak kosačka stratí pripojenie k Wi-Fi, pripojte zariadenie Radiolink na strane domu, kde je signál najslabší, aby ste pripojenie obnovili. Mapovanie jednej zóny a zakázaných zón. Otvorte aplikáciu a kliknite na Vytvoriť mapu, čím spustíte automatické mapovanie trávnika. Kliknite na Štart. Kosačka opustí dokovaciu stanicu a bude sa pohybovať pozdĺž okraja trávnika. Môžete ísť vedľa nej, aby ste sa uistili, že správne vymedzuje hranice. Ak sa stanica nachádza mimo trávnika a o niečo ďalej od trávy, kosačka sa po stlačení tlačidla Vytvoriť mapu posunie dopredu a zastaví sa, pretože ešte nedosiahla trávnik. V takom prípade prepnite do ručného režimu a nasmerujte kosačku na trávnik. Ako náhle vjazdíte na trávu, vráťte sa do automatického režimu. Ak kosačka obíde prekážku alebo stratí okraj, prepnite do ručného režimu, opravte trasu a potom sa vráťte do automatického režimu. Po dokončení mapovania sa kosačka vráti do stanice.
Ak chcete vylúčiť určitú oblasť, napríklad záhon alebo dekoráciu, môžete nastaviť zakázanú zónu. V aplikácii ťuknite na Add More a vyberte No Go Zone. Presunte kosačku na štartovací bod a kliknite na Reach Start Point. Potom ju veďte v smere hodinových ručičiek okolo danej oblasti. Po dokončení kliknite na Done a potom na Complete Mapping. Kliknite na Mow Now pre spustenie kosenia alebo na Go Home pre odoslanie kosačky späť do stanice. Mapovanie viacerých zón. Ak má váš trávnik viac ako jednu zónu, môžete ich spojiť vytvorením trasy. V aplikácii ťuknite na Add More a vyberte Path. Presunte kosačku na začiatok trasy a ťuknite na Reach the Start Point. Potom ju veďte po trase do ďalšej zóny. Po dosiahnutí cieľa ťuknite na Done, hotovo a trasu uložte. Ťuknite na Add More, pridať ďalšie, vyberte Pick Zone, vybrať zónu a spustite automatické mapovanie. Po dokončení mapovania a návrate kosačky do východiskového bodu kliknite na Complete Mapping, dokončiť mapovanie. Postup opakujte pre ďalšie zóny. Po nakonfigurovaní všetkých zón a trás kliknite na Mow Now, kosiť teraz, aby sa pokosil celý trávnik. Nastavenie aplikácie. Ak chcete pokosiť len vybranú oblasť, vyberte možnosť One Time Cutting, vyberte zónu a kliknite na Start. Kosačka sa tam presunie a začne kosiť. Ak je zapnutá funkcia Smart Trim, kosačka využíva umelú inteligenciu na určenie, ako blízko okrajov má kosiť. Automaticky sa prispôsobí tak, aby mierne prekročil hranicu alebo zostal blízko okraja, čím obmedzí neposekané časti. V ponuke Schedule nastavte dni a časy práce. Po naplánovaní sa kosačka spustí automaticky. V Cutting Pattern vyberte vzhľad trávnika. Môžete si vybrať prirodzený efekt s náhodným kosením alebo rovnomerné pruhy podľa naplánovaného vzoru. Môžete tiež zmeniť uhol pruhov. Pri menších modeloch nastavujete výšku kosenia priamo na zariadení. Pri väčších modeloch ju nastavujete v aplikácii. Ak sa usporiadanie trávnika zmení, napríklad odstránite krík alebo presuniete záhon, môžete mapu aktualizovať. Ťuknite na Map Edit, vyberte Modify a veďte kosačku pozdĺž novej hranice. Aktualizovaná časť nahradí predchádzajúcu. Takto nastavíte kosačku Vision Cloud. Vision Cloud vidí, analyzuje a rozumie vašej záhrade, vďaka čomu je inštalácia jednoduchá hneď po vybalení z krabice.